Čaute ľudia, ďalšie videá, dnes som tu ja, Rexstar. V tomto videu budeme hrať turnaj o seniora. Uvidíme, ako sa nám bude dariť. OK, už budeme hrať, dám ready. A ideme na to. Prvá mapa je tu na takáto moja vytvorená, samozrejme. A kto vyhrá, kto bude mať najviac bodov, no tak ten bude mať seniora. No, ja mu to dám, pretože no. Samozrejme by ste mali dať like a odber, aby ste neprišli o takéto videá. Samozrejme sa napojíte aj do môjho klubu, takže no už sa dosť rozrastá, má 600 000 a keď bude voľné miesto, tak sa napojte, no. Takže, neviem, tu je nejaký Dominiko. OK, a potom sa tu už môže niekto pripojiť do toho turnaja, ale už nebude hrať ako od začiatku prvé kolo. No, takže tak. To mi dal damage, ale... To mi dal damage, ale... OK, toho musím dať. OK, ale dáva mi riadny damage, hej. Nechcem nič hovoriť, ale... Ej, má dobrý. OK. Edgar nejaký, neviem, kto má Edgara. Kúsok. Jedenkrát trafiť, prosím. Reálne on má taký aim. Top 3. Myslím, že ten Edgar asi žije. Reálne. Je skamo. OK, skoro ma trafil. OK, takže teraz ideme druhú mapu. Domiko je offline, tak trošku počkáme. Ideme teraz takúto krásnu mapu, kde je proste nič, no. OK, takže vyberiem si brawlera. Kto by sa tam asi hodil? OK, takže code, select, boom, toto si dám. OK, takto, boom a to si nechám takto. Počkáme. A ešte samozrejme, keď budete prvý v klubu, čo budete mať najviac trofejí, tak vám dám akože hneď seniora, pretože ste prvý samozrejme. Takže máme prvého seniora Megafon Palo a tomuto som dal demote, pretože už nebol prvý. Tento je Megafon Palo riadny najťak, akože ja si pozriem, aké má. OK, koľko? 3, 6, 9... 10, 11 max tírov. Takže ja mám viac, ale dobre, dosť pušuje, hej. Má toľko pohárov, tak koľko má na najhoršom brawlerovi? 506, OK. OK, tak typek je offline, tak ho už asi kicknem. OK, takže kick, ale ako v 14 je tiež OK, tak tohto dám asi kick, boom. A ďalší je offline. Mure! OK, každý na všeho brawlera. Toto bude dosť hard, pretože ja som hore. A ja chcem ísť dole. OK, tak to je hneď samo. To by som chcel trošku obísť. Choď preč. Dobre. OK. Som tu dole. OK, tak ideme hrať. Poďme na to. To Spajkyča musíme dať. Yes, kámo. Showdown, idem proti Megafonovi Palovi. OK, má Piper. Ja moc nemám na... Ja mám proste star powerku dodžovanie, takže tak. Takže budem musieť dodžovať, no. OK. Reálne. OK, nevadí. OK, máme tu ďalšiu vec a... Neviem, koho si vyberiem. Koho by som si vybral? Rozmýšľam, že by som si dal Stua. OK, ja dám si asi Stua. Ten je môj proste obľúbený brawler, takže prečo nie? OK, takže takto by to mohlo byť. A ideme hrať. Máme tu tretiu hru. Budem si to brať akože power cubky. OK, 2 Piper, 1 Gale. Prvá power cubeka zoberiem. Boom.
mám jednu power cubeku. Toto by som chcel ja, daj mi to, dobre. Potom toto, OK, nechoď. OK, ja by som mohol byť aj v tom stene, alebo že by som tohto gela proste. OK. Nebudem ťa vyrušovať. Pozriem tu na, keďže sú tu dve Piper, tak ja budem v obrovskej výhode, keď budem v tomto kroví, keď tu je nejaká Piper. Ja tu proste budem kempiť a potom na ňu vyštartujem. Poď sem. Yes, kámo. Máme prvý kill, top 3. OK. Pozriem ďalších. Niekde v krovi by mohol byť niekto. Kámo. OK, tak ten je mŕtvý. Ja som bol úplne česnotka to bola. Ešte jedna Piper. Kde je Piper? Ja mám 5 power cube, takže to budem bože asi prvý. Ale kde je tá Piper? OK. OK, ale aj tak tu pôjdem. OK. Máme to prvé miesto. OK, ideme dať štvrtú mapu. A to je Tig. Ja ju mám vlastne na max tier, hej. Na level 9. To ešte vtedy som nenatáčal, takže neviete. Dám si to takto, toto si dám takto krovie, bum, asi toto takto. No dobre. OK, takže zničte tieto bedne. OK, zničte to. OK. Kebyže ma niekto zabije, tak by mal okamžite minus 6, OK. Toto zoberiem, toto. OK, zničte to. Ja to zoberiem. OK. Už to bude mať všetko zničené a bude sa hrať. Takže ja idem tu do stredu, mám 20 power cubekov, pohoda a ideme hrať. Ako prvé by som mohol dať gadgetu, napríklad tu. OK, tak toto bolo headshotka. To som vôbec nečakal. Ja mám proste aim, že niekto pôjde po power cubeku. Toto bude dosť dobré, ale reálne ja som proste megafón napala. Dal na úplne jednu ranu, pretože gadgetka, bum. Nikto, OK. Niekto nechce ísť po power cubeku? OK, ďalší Samo. Takže vyhral Tomko Smolko. Tak zabij ma, pretože si bol druhý. No, prvý si vyhral, zabij ma. OK, takže tu nás som dal proste niečo takéto. Každý si môže dať hocikoho. Ja si dám, kamo, neviem. Ja som to sám stával toto, hej. Inšpiroval som sa mapy, čo bolo včera v komunite. Ale trošku som to upgradil, takže nahore vľavo bude 56, ale nie všetky sa tam načítajú. Ale neviem, koho si dám. Ale dám si asi Dynamika, alebo proste niekoho, kto hádže. Takže, že by som si dal Dynamika, ktorého mám na max tiere. Alebo by som si dal niekoho Tika. Nie, nebudem to tu obkecávať, jasne, že si dám Dynamika. Spadnul som sa tu na OK, Tomko Smolko si dal Mika a tak toto bude D. OK, ja by som mohol ísť po toho na toho Edgara. OK, ale asi dúfam, že reálne, nerob. Ja viem dať na jumpy. Reálne, koľko, že by? OK, tak ja som proste zabil Mika. OK, tak ja pôjdem asi tu na. Čus, kámo. Išiel tam takto. Nešiel. Reálne mám tu na toľko power cubok. Áno, dajte mi to sem. Ale ja už umrem, tak ja idem preč. OK, je tu Samuško. Čus, Samuško. Nikomu, ja som fakt najhorší cipeček. Ja som proste, ja som fakt super. To vyhrá, akože. Kamo, reálne ten portál je tak mega OP. Ten portál je vec na ničenie vecí proste, no. Reálne. Remíza. Máme tu remízu, reálne tu máme remízu, Reálne tu máme remízu. OK, tak to som vôbec akože nečakal. Máme tu remízu. Ja som mal
44 bodov a Megafon Palo mal tiež 44 bodov. OK, tak toto som fakt akože vôbec nečakal. Ak by ste sa tiež chceli zapojiť do turnaja o seniora, tak dajte like, odber a joinite sa do tohto klubu.